vás ďalšieho videa v tom z počítača, ktoré je Five Nights at Freddy's a neviem, čo republika. No, konečne. Nastavenia. No a táto svina je pro nás, že mám na to. Mám spôsob asi Night Guarda. OK, chápeme. Že by som robil ešte pokračovanie na viedničky na druhú noc, kedy po náchode líška, ale neviem, či to vypilo dobré. Ja rovno mytnem, lebo to som počúval. Dobre. Poď nás títo svine, títo dva. Takže ja si tu môžem piť kávu, môžem piť kávičku a môžem zášlo. November 1987. OK. EB a Candy, OK. Ja keď niečo také nehrám s myškou, ale hrám na touchpade. Ty vole. Rozličku, teď sú zlašety neexistovali, či? Či to visí, alebo? To je akože v tom. Jedna chodba. No, tu ide druhou chodbu, OK. To číčiny. To je vešák, dobrá. To je veľa místnosť. Taká divná, neviem prečo počítač tu má iba také. Ja som zvedel taký určite nie to debila, tak proste si myslím carry Mac. Toto by som si aj dal, ale nemôžem. Neviem, budem teraz na kávičku čajičky, neviem. Bývame to bude. To je jedna alebo jedená? Toť tu smola. Tam som zistil, kam tak toto tu neexistoval rok 1987. Toto, alebo to, jeden z týchto tu jeden z týchto kabelov neexistoval. Myslím, ktoré story, ale proste kabel neexistoval odtedy. 1987, november. November. Takže logicky asi bude 1988 za pár dní. Viem, že tieto číčiny sa ešte nepohli. Takže svinia to viem. To je tá helma. No, my si to počkáme. Ja mám ešte skajite aj ten tablet, lebo je vidieť proste, že to má aj tomuto, ale zase nie nejaký vypol svetla. A to mňa zaujímalo, čo je toto. Teď som to vyplýtval. To už je 3 AM. Oj! Oni už odišli. To je jeden.
Dobre, srám z kamery, celé môžem sa to vysrať. Keď to do dverí. Keď tam bude svietiť letička, tak to je to sovení. To vyplýtva, už sú 4 AM. Ešte 2 hodiny vole, tak vydržať. To je musí koniak sa udržať, ale ja nepotrebujem. No ne, to príbeh je za nej trochu rovnaký jak z Five Nights at Freddy's, ja neviem, z akého toto hráme, lebo Five Nights at Freddy's príbehu sa nevyznám, aj keď ten som taktiež nejaký je. No, to je neviem, že také zabil nejaké deti a robotoch. Percent, 4 AM. A že asi... Joj, Azar. Odišiel, super. Mám nejaké zvuky. Možno Roba iba som možno hluchý. To je možnosť. Super. Je to zábavne, zavriem sa tu, aj keď akože to sper, zavriem to a držím. Nazar, kočičáku. To ma nevydržal. Teraz som prišiel, no to fajné je. Dobre, že tak ľahko idú preč, že tam čo je úplný nie sú kokos 2 hodiny. No, bliknú časť. Nemám sa sťažovať. No, ktorá natáčam 7 minút. Dal som si ďalšiu hru, poďme až potom. Som sa vám toto tu FNAFko Five Nights at Freddy's zľúbilo. Ja to idem editovať a uvidíme sa asi pri ďalšej hre. Takže dovidenia, musím potom nejaký trailer, ale takže dovidenia.